Nejlepší na celém Slovensku i v Maďarsku jsou komlóžské klobásky. Po několik staletí je vyrábí rodina paní Chovancové z Horných Salip. Táto miestnosť mi veľmi, ale veľmi pripomína domov, moje detstvo, pretože presne takéto postele sme mali doma a spávali sme v nich. Aj také lavice, aj stôl, aj skrine. Strašne mi to pripomína domov a detstvo. Konkrétne sa dívam na fotografiu, kde sú muži, ktorí rozoberajú tú sviňu a stojím tam ja medzi nimi, samozrejme také malé dievčatko, mám asi 7 rokov, čiže mohlo to byť v nejakom 53. 4. roku. Veľmi dobre sa na túto zabíjačku pamätám, pretože to bola nejaká strašne veľká sviňa, kvôli tomu tá fotografia je urobená, lebo to bol taký exemplár naozaj, ktorý starý otec vychoval. A je tu aj mesiar, ktorý berie kožu z tej svine. To boli také povinné dodávky, volalo sa to kruponovanie. Z každej tej svine zabitej, ktorá sa zabíjala, tak ten mesiar chodil odoberať kožu, ktorá sa musela odovzdávať. Začínali sme veľmi, veľmi, veľmi dávno, dávno, moji starí rodičia, prarodičia, ešte v Maďarsku, v slovenskom Komlóši, teda v Tóth Komlóši. A po presťahovaní v 47., 8., 50. rokoch sme v tom pokračovali tu v Horných Salibách. Varilo sa sárma, to je ten plnený kapustný list, varil sa paprikáš. Neviem, či to niekto bude poznať. Hovoria tomu, že lepkavý paprikáš. Tam sa dávajú paprčky zo svine, kože, hlava a samozrejme aj meso sa tam dáva, čisté meso. Potom sa robili húrky, tlačenka, teda húrky jaternice, tlačenka a klobása. Ženy stávali veľmi skoro. Prvé, čo bolo, okolo tej 5. začínali muži, tak dostali štampedlík samozrejme, domácej slivovice, ale k tomu museli mať oškvarkový pagáčik, alebo smotanový pagáčik, alebo nejaký slaný koláčik, ale teplúčky. To znamená, že tá žena musela vstávať ráno o 2., o 3., zarobiť to cesto, vypiec to a mať to o tej 5. nachystané teple ponúknuť tých chlapov, ktorí začali tú zabíjačku. Receptúra týchto našich klobás je skutočne veľmi jednoduchá. V prvom rade je potrebné mať správne, dobré a kvalitné ingrediencie, čo znamená kvalitné meso. Máme vždy len svoj vlastný chov domáci. Potom do toho ide sol, paprika štiplavá, mletá, paprika sladká, rastca mletá, rastca drvená a cesnak. To je všetko, nič iného. Ale musím podotknúť, že tam idú všetky druhy mesa z celej svine. Nie, že niekto povie, táto krkovička je krásna, tu tam nedám. Toto karé je veľmi pekné, tiež si ho nechám. Pokiaľ dá sa urobiť aj tak, ale nikdy neurobí takú klobásu, ako keď tam dáva všetky druhy mesa. Veľmi rada na tie zabíjačky naozaj spomínam. Bolo to niečo veľmi pekné a ešte bolo veľmi pekné z toho hľadiska, že sa tam zišla celá rodina. A nie len rodina, dokonca chodil tam pán farár, chodil pán doktor, chodil pán učiteľ. Všetci takí známejší, ktorí boli, tak sa povolávali k tej večeri zabíjačkovej. A bolo to naozaj veľmi pekné a hlavne to bolo na tom pekné, že sa všetci stretli.